Hello. Hej. Idem na to. Toto je najkrajšia vec, ako som kedy napísal. Je venovaná mojej mame. Aj pre tvoju Renátku, chápeš? Áno, toto bude zápas roka pre naše mamy, aby vedeli, že to nie sú sami. Hambu sme po nich zdedili, aby sme ich aj našim deťom robili. Tak teraz silno napni uši, nech cítiš, ako mi pre mamku srdce búši. Stretli sme sa na ceste. Bolo to na tej skurvenej šalajskej ceste. Blond vlasy, krivý zub. Je to ona, poriadny kravský telací kus. Kúcham na ňu. Isto si dala práska. Je to tá najväčšia šalajská kráska. Dávaj mi do toho, čo si ty jeblina. Keď zavriem oči, vidím ju, tú roztomilú vílu, dlhé čierne vlasy, že tak má byť sen každej ženy. Len s tebou je hanba veľká, len s tebou si pripadám, ako keby ma každý deň vysielala telka. Žena jak má byť, ak tomu matka roka. Toto je tá pani, každej ženy vzorka. Vložka na čelo, sitka moja, vidíš to, dnes som jak požutá a vyplúta späť do hnoja. A keď nahodí si košielku, má chuť dať dole. Táto žena je ako mínové pole. Je mi jedno, či si biely a či čierny. Môj rap je intelektuálny ako ja sama. A vieš prečo? Lebo vychovala ma moja mama. Sexy lady, a keď pustí ona, dá to tak, že jej padneš do lona. Ale ruky preč, okolo nej je ochranný meč s názvom Jožko. V posteli má už obsadené lôžko. Jebem na to. Ľúbi sa doma stále strepať, len tak z ničoho nič. Potom Ivanka hlavne silno krič. Počúvaj ma, ak máš na nohe správ, tak rýchlo si na nohu kanestej vraz. Po byte behá s párnym mopom a bytové palmy zničí jedným kopom. Sitka moja, dobre si to dala, chcela som sa z teba posrala, Ide do obchodu a zabudne PIN kód. Tak podívanka ešte na jedno vínko, ale nie, to vínko bolo iba v mojom sne. Zapchaj si už hubu niečím, lebo neviem počúvať ďalej tvoje jedné reči. Daj si trošku z Radlera. Sitka moja, ty si najväčšie tela, jaké poznám, jeden na to neviem text. Najlepšia kuchárka a k tomu Mr. Samsungis, keď vidíš v obchode akcie, trasie sa ti klitoris. Fiči, Adidas tričko na ušničky ako pani, keď to vidím, zovieram pes dlani. Mám tričko za euro 50, dneska som sa nestihla ani očesať. Mám najlepšiu mamu. Ej, a dvihy ruky, ja mám najlepšiu mamu. Kúkam na teba a strácam reč. Všetky rýmy zrazu odleteli kam si preč. Tak broskyňou mi rýchlo svetku. Toto bude trapas roka, jak sa patrí. Mali sme si radšej zahrať karty. Jebem na to. Jebem na to. Alebo sa zahrať na vadí, nevadí. No poď už, dám ťa dole. Veď vieš, že teba by som dala aj smradlavé stodole. Poď. Ja som pripravená vždy a na všetko. Ja viem, teba vyjebal aj môj starý detko. Ale dávam detko riadne, Jako pán. Nedostal v tom iba sám. Prišiel aj môj brácho, meno Miro, aby ti nebolo po ňom sklivo. Kúkaj na tú vložku, už ani nedrží. Uhadni, čo som. Pre mamu. Pre všetky dobré mamy a najviac pre tie, ktoré sú ako tie naše. Milujem som mamu. A nikdy by sa mu nevymenila za nič. Možno za cukor s práškom na prade. Dám 5 €. Ak si vezmeš moju mamu. Hlavne potom nenechaj samú. Ja ti dám kilo ryže. Dobre. Kurvy šikvóke. Zdravíme vás. Tak sa majte. Už som sa spotila, už nemôžem. Mokré čelko, pazuška, všetko. Nemám hlas. Broskia jedna vypadla. Počkaj. Počkajte ľudia, to musíte. Fajnová čaja. Ježiš.
servis.